Čo keby som vám povedal, že existujú miesta, kde vám zaplatia len za to, že sa tam presťahujete? Zabudnite na predražené nájmy v Bratislave či Prahe. Od slnečného Talianska cez švajčiarske hory až po exotický Mauritius. Dnes vás zoberiem na miesta, kde si kúpite dom len za pár centov, kde dostanete 1000-eurový bonus na každé dieťa, alebo kde vám vláda doslova zaplatí 1000 eur len za to, že si tam vybalíte kufre. Znie to ako podvod? V skutočnosti sú to oficiálne vládne programy, ktoré vám majú pomôcť vybudovať si nový život v zahraničí. Ale pozor, každé z týchto miest má jeden háčik, o ktorom vám nikto nepovie. Ten najväčší odhalím až na konci. Vrhnime sa na to, začíname hneď najsilnejším kalibrom, miestom, kde môže štvorčlenná rodina získať až 70 000 eur priamo na ruku, len za to, že sa tam prihlási na trvalý pobyt. Ideme do Švajčiarska. Našou prvou zastávkou je Albinen. Táto dedinka vyzerá ako vystrihnutá z pohľadnice a nájdete ju v srdci švajčiarskych Alp v regióne Valais. Je to miesto, kde ráno pijete kávu s výhľadom na hory, o ktorých iní len snívajú. Ale má to háčik. Žije tu len niečo cez 240 ľudí a obec sa doslova vyľudňuje. Preto hľadajú práve vás. Poďme k číslam, ktoré vás zaujímajú najviac. Ak sa sem presťahujete, obec vám vyplatí 25 000 frankov na dospelého, čo je v prepočte vyše 25 000 eur. Ak máte dieťa, prihodia vám ďalších 10 000 frankov, teda zhruba 10 000 eur. Štvorčlenná rodina si tak môže prilepšiť o viac ako 70 000 eur čistého na ruku. A ak sa teraz pýtate, to nie je možné, v tom musí byť nejaký háčik, máte pravdu, znie to rozprávkou, ale Švajčiari nie sú hlúpi. Aby ste tieto peniaze dostali, musíte mať menej ako 45 rokov, kúpiť si nehnuteľnosť v hodnote aspoň 200 000 frankov a žiť tu najmenej 10 rokov. Mnohí z vás sa určite teraz pýtate, ale čo tu budem 10 rokov robiť? Albinen je vďaka internetu ideálny pre digitálnych nomadov. Avšak ak nepracujete z domu, najbližšie veľké mesto je dostupné iba vlakom. Je to život v tichu, obklopený horami a v komunite, kde poznáte každého suseda. Program už využilo niekoľko rodín, ale obec je stále veľmi vyľudnená, pretože chcú ľudí, ktorí sa stanú švajčiarskými občanmi a neutečú po prvom roku. Ak sa vám Alpy zdajú príliš studené a 10 rokov v izolácii je pre vás priveľa, čo tak talianske pláže a 30 000 eur na ruku? Posúďme sa na juh Talianska, vitajte v Presíce a Quaríca. Nachádzame sa v regióne Puglia, priamo v opätku talianskej topánky. Toto miesto je oficiálne zapísané na zozname najkrajších dedín Talianska. Predstavte si barokovú architektúru, ranné espresso na námestí a pláže so svetlým pieskom len pár minút cesty autom. Ale prečo by vám niekto platil za život v raji? Mesto bojuje s rapidným poklesom obyvateľov a ponúka vám grant až 30 000 eur. Tieto peniaze sú určené na kúpu a renováciu domu. Ale pozor, ak sa rozhodnete založiť si tú rodinu, za každé narodené bábätko vám radnica prihodí ďalších 1000 eur ako bonus. To je ponuka, ktorej sa hovorí urobme si dieťa v Taliansku. Ak sa teraz pýtate, tam bude určite nejaký háčik, máte pravdu. Musíte si vybrať dom postavený pred rokom 1991, čo našťastie je asi 30% všetkých budov v meste. Budete potrebovať tzv. Pod na čele, pretože mnohé domy sú v dezolátnom stave a vyžadujú rekonštrukciu. A ak sa teraz pýtate, čo tu budete robiť, Presíc je svetovo známe svojim extra panenským olivovým olejom, takže ak máte blízko k poľnohospodárstvu alebo gastru, ste doma. Ak nie, vďaka internetu je to raj pre prácu na diaľku s nákladmi na život, ktoré sú zlomkom cien v Ríme či Miláne. Ak teraz snívaš o talianskom živote s pohárom vína pri mori a 30 000 vo vrecku, každá minca má dve strany. Staré domy vyžadujú čas a peniaze na opravu. Tento program vyvolal vo svete obrovský ošial a prilákal až desiatky rodín, ktoré hľadajú pomalý životný štýl. Presné číslo zdroje neuvádzajú, ale potvrdzujú, že iniciatíva sa stala virálnou a je súčasťou širšieho trendu domov za 1 euro. Ale pozor,
Taliansko nie je jediné, kde sa dajú reality získať takmer zadarmo. V susednom Chorvátsku môžete kúpiť dom za cenu jedného rožka. Neveríte? Zoberiem vás do Legradu. Zabudnite na hypotéky, ktoré budete splácať do dôchodku. Obec na severe Chorvátska sa rozhodla pre radikálny krok, aby zastavila vymieranie a prilákala mladú krv. Obec vám nie len predá dom za pár centov, ale pridá vám k tomu aj skoro 4 000 eur na počiatočné opravy. Zaujímavosťou je, že Legrad je len 1,5 hodiny cesty do hlavného mesta Záhreb, takže nie ste úplne odrezaní od civilizácie. Prečo do toho ísť? Ak hľadáte absolútny vidiecký pokoj a nevadí vám vyhrnúť si rukávy, je to šanca na vlastné bývanie bez dlhov. Program, ktorý spustili v roku 2021, už prilákal desiatky rodín a dopyt je obrovský. Ale pozor, musíte mať po 40 rokov, preukázať finančnú stabilitu a hlavne sa zaviazať, že tam zostanete minimálne 15 rokov. Ale áno, máte pravdu, aj v tejto ponuke je háčik, o ktorom vám reklamné agentúry nepovedia. Ak dom neopravíte alebo odídete skôr, prichádzate o všetko. Ak sa vám 15 rokov v Chorvátsku zdá dlho a preferujete teplejšiu klímu a horský vzduch, presuňme sa do krajiny, kde dostanete mesačnú výplatu len za to, že tu bývate. Španielsko má pre vás ponuku, ktorá sa neodmieta. Ideme do hôr, kde vám zaplatia za každé dieťa aj za váš čas. Ak chcete vymeniť rané zápchy za výhľad na hory, ktoré sú pod ochranou UNESCO, musíme sa presunúť do dediniek Ponga a Rubia. Tieto dedinky sú tak zúfalé po mladých rodinách, že vám doslova zaplatia za to, aby ste tam vychovali svoje deti. V Pongu môžete ako pár získať 3 000 eur, ak si tam založíte rodinu. Za každé dieťa dostanete ďalších 3 000 eur. Pongo je raj pre milovníkov turistiky. Dedinka leží uprostred biosférickej rezervácie, ale k moru a nádherným plážiam to máte len pár desiatok minút cesty. Okrem hotovosti vám obec ponúka aj 60% zníženie miestnej dane z nehnuteľnosti a zľavy na dedickú daň. Jedinou podmienkou je, že tam musíte zostať aspoň 5 rokov, čo v tomto prostredí znie skôr ako odmena než trest. Ak sa presuniete viac na severozápad do Galície, nájdete tu obec Rubia. Tu na to idú inak. Rodinám platia 150 eur mesačne. Pýtate sa prečo? Ich cieľom je udržať v prevádzke miestnu školu s zvýšeným počtu žiakov. Galícia je známa svojimi keltskými koreňmi, rímskymi kúpeľmi a oveľa nižšími nákladami na život než vo zvyšku Európy. V Pongu a Rubii zažijete pokoj a finančné bonusy. A ak ste rodina, ktorá hľadá útek z mesta, je to miesto priamo pre vás. Avšak starnúca populácia, málo možností a fakt, že bez auta sa prakticky nepohnete, z miesta odrádza mnohých záujemcov. Doteraz sme sa pohybovali v slnečnej Európe, kde bol najväčším rizikom starý dom. Teraz ale pritvrdíme, ak vám nevadí mráz pod 40 stupňov alebo absolútna izolácia na ostrove, kde zastal čas, tieto ďalšie dve miesta vám zaplatia len za to, že tam dokážete prežiť. Ideme do extrémov, ktoré nie sú pre každého. A ak ťa toto video stále baví a došiel si až sem, podpor moju tvorbu lajkom, odberom a zvončekom, aby ti neunikli ďalšie videá zo sveta. Aliaška nie je len štát, je to skúška odvahy. Kvôli drsnému a chladnému počasiu tu štátny grant bojuje o každého obyvateľa. Na rozdiel od malých dediniek v Taliansku či Španielsku, tu si môžete vybrať z obrovského územia. Od moderných miest ako Anchorage až po úplne odľahlú divočinu, kde sú vašimi najbližšími susedmi medvede. Funguje tu program Permanent Fund Dividend, ktorý rozdeľuje zisky z ropy priamo ľuďom. V roku 2022 vyplatili každému obyvateľovi rekordných $3200 len za to, že tu žijú. Podmienka? Musíte tu vydržať aspoň jeden celý rok. Najväčšou prekážkou je extrémne chladné počasie a polárne noci, kedy pol roka takmer neuvidíte slnko. Práve kvôli tomuto štát bojuje o každého nového obyvateľa a rok čo rok láka na finančné bonusy. Nie je to teda miesto pre niekoho, kto nezvládne tmu a mráz dlhšie ako pár týždňov.
Presúňme sa do Latinskej Ameriky. Ak nie ste rodinný typ ani dobrodruh, ale máte podnikavého ducha a v hlave milión nápadov, Santiago de Chile je miesto, ktoré vám zaplatí za to, aby ste tam začali svoj sen. Zabudnite na byrokraciu v Bruseli. V Latinskej Amerike na vás čaká kapitál a komunita, ktorá vám rozbehne kariéru. Program Startup Chile v Santiagu ponúka podnikateľom z celého sveta približne $40,000. Ak tam presuniete svoje podnikanie. Santiago je vybrujúca metropola s 5,5 miliónmi obyvateľov, kde nájdete úžasné pouličné umenie a relatívne nízke náklady na život v porovnaní s inými svetovými veľkomestami. Je to ideálny odrazový mostík pre každého, kto chce ovládnuť latinskoamerický trh. Ale ak sa vám Chile zdá príliš rušné, čo tak tropický ostrov v Indickom oceáne? Mauritius je ďalšie miesto, ktoré bojuje o mozgy. Ich vládny program ponúka začínajúcim podnikateľom s unikátnymi nápadmi nielen finančný príspevok okolo 430 €, ale hlavne pomoc so získaním víz a ubytovania. Nie je to suma, z ktorej spohatnete, ale vďaka nízkym nákladom na život na ostrove vám to uľahčí štart v raji, kde sa každý deň cítite ako na dovolenke. A nakoniec tu máme niečo aj pre milovníkov Ázie. Tajvan ponúka jednu z najzaujímavejších príležitostí v Ázii pre tých, ktorí chcú v zahraničí nielen žiť, ale aj nadpriemerne zarábať. Tajvan vám neplatí priamo za presťahovanie, ale ponúka vysoký plat za výučbu angličtiny. Dokážete si tu zarobiť od $2,000 až $3,000 mesačne, čo je v krajine s lacným street foodom a dostupným bývaním suma, z ktorej si kráľovsky ušetríte na cestovanie po celom regióne. Tajvan je jednou z najmodernejších krajín sveta s vyspelou infraštruktúrou, čo z ňou robí ideálne miesto pre ľudí, ktorí hľadajú mestský životný štýl s vysokými štandardmi. Prešli sme svet od mrazivej Aliašky až po futuristický Tajvan, ale povedzme si pravdu. Tieto krajiny vám nedávajú peniaze pre vaše pekné oči. Bojujú s vymieraním, starnutím populácie alebo únikom mozgov. Realita je taká, že väčšina týchto programov od vás vyžaduje trvalý pobyt, investíciu do nehnuteľnosti, ktorá často potrebuje poriadnu dávku potu na čele, alebo záväzok zostať na mieste 5 až 15 rokov. Je to výmenný obchod. Dostanete kapitál do štartu, ale platíte svojim časom. Ktorú krajinu by ste si vybrali vy? Kľudne mi to napíšte dole do komentára. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite podporiť moju tvorbu lajkom, odberom a zvončekom. Nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé videá zo sveta.